Účelom tohto videa je vyzvať k testovaniu na pohlavne prenosné ochorenia. Počet pohlavne prenosných ochorení v Škótsku narastá. Pohlavne prenosné ochorenia sú infekcie, ktoré sa môžu prenášať počas pohlavného styku. Môžu postihnúť každého, kto je sexuálne aktívny bez ohľadu na vek, pohlavie, rod, sexuálnu orientáciu a etnickú príslušnosť. Väčšinu pohlavne prenosných ochorení možno jednoducho vyliečiť, ale ak sú neliečené, môžu spôsobiť komplikácie a viesť k zdravotným problémom. Jediným spôsobom, ako zistíte, či máte pohlavne prenosné ochorenie, je podrobiť sa testu. Najčastejšie sa vyskytujúce pohlavne prenosné ochorenia sú chlamídia, kvapavka, syfilis, genitálny herpes, genitálne bradavice. Vírusy prenášané krvou, ako je HIV, AIDS alebo hepatitída B, sa často šíria pohlavným stykom. Bez testu môže byť ťažké zistiť, či máte pohlavne prenosné ochorenie, pretože niektorí ľudia nevykazujú žiadne príznaky. Medzi bežné príznaky však patria nezvyčajný výtok z pošvy, penisu alebo konečníka, svrbenie alebo pálenie v oblasti genitálií, pálenie pri močení, krvácanie mimo menštruáciu a po pohlavnom styku, vredy alebo pľuzgiere, bolesť v podbruší, bolesť počas pohlavného styku. Služby v oblasti sexuálneho zdravia sú v Škótsku bezplatné. Navštíviť ich môže ktokoľvek bez ohľadu na to, kto ste, aký je váš imigračný status, alebo či ste sa už zaregistrovali u praktického lekára. Zoznam služieb v oblasti pohlavného zdravia nájdete na webovej stránke. Test na pohlavne prenosné ochorenia si môžete objednať online, poprípade sa obráťte na vašu miestnu službu v oblasti pohlavného zdravia. Ponuka dostupných služieb sa môže v jednotlivých regiónoch Škótska líšiť. Ak ste registrovaní u svojho praktického lekára, môžete sa nechať otestovať aj v ambulancii. Test je jednoduchý, môže sa vykonať zo vzorky moču, vatového tampónu alebo krvi. Zdravotná sestra alebo lekár vám pravdepodobne položia niekoľko priamych otázok o vašej sexuálnej aktivite. Môžete sa cítiť trápne, ale je dôležité, aby ste odpovedali úprimne, aby mohli vykonať správne testy a zabezpečiť vám správnu liečbu, ak je potrebná. Budú sa k vám správať s rešpektom a bez posudzovania. Všetky služby sú dôverné. Informácie o vás nebudú poskytovať vašim priateľom, rodine, praktickému lekárovi ani zamestnávateľovi. Ak vzniknú obavy, že vám alebo iným osobám hrozí nebezpečenstvo újmy, prediskutujú to s vami. Ak budete potrebovať liečbu, liečba je bezplatná a účinná. Ak máte príznaky pohlavne prenosného ochorenia, dozvedeli ste sa, že niekto, s kým ste mali pohlavný styk, má pohlavne prenosné ochorenie. Mali ste nechránený pohlavný styk s novou osobou. Ak ste v novom pohlavne aktívnom vzťahu, správne používanie kondómov pri vaginálnom, orálnom a análnom sexe je najúčinnejším spôsobom prevencie pohlavne prenosných ochorení.
Ak mávate análny pohlavný styk, je dôležité používať lubrikant na báze vody alebo silikónu. Kondómy môže v Škótsku dostať bezplatne každý, aj v prípade, že je mladší ako 16 rokov. Bezplatné kondómy a lubrikant sú k dispozícii na klinikách sexuálneho zdravia, v ambulanciách praktických lekárov a v lekárniach. HIV PrEP je liek, ktorý znižuje riziko vystavenia sa vírusu HIV, pokiaľ sa užíva podľa pokynov. Tabletky sa môžu užívať každý deň, alebo sa môžu užívať v dňoch pred a po pohlavnom styku. V závislosti od toho, aký typ pohlavného styku mávate a ako často. Ďalšie informácie získate na svojej miestnej klinike sexuálneho zdravia. Ak si myslíte, že ste boli vystavení vírusu HIV, svoje riziko nákazy môžete znížiť užívaním postexpozičnej profilaxie alebo PEPSE. Ide o krátkodobé užívanie liekov. PEPSE sa môže užívať do 72 hodín, čiže 3 dní po vystavení pohlavného styku, ale väčšia pravdepodobnosť účinnosti je do 24 hodín prvého dňa, preto je dôležité konať veľmi rýchlo. PEPSE je k dispozícii v miestnych zariadeniach sexuálneho zdravia, prípadne mimo ordinačných hodín, večer a cez víkendy na pohotovostnom oddelení. Informácie o miestnych zariadeniach sexuálneho zdravia nájdete na stránke NHS.